Wow. Nemali ste nastúpiť až zajtra? Mal. Siahol ma sem rovno z cesty, nestihol som sa ani nájsť. Ja som tu skončil. Viac po pitve. Keď som ťahali, už musel byť na kríži. Uh-huh. Ako hlboko je to osadené? Meter, meter a pol. Vieme, koľko to váži? 100 kg. Kľudne aj viac. Takže museli byť minimálne dvaja. To určite. Zatiaľ nám to ide celkom dobre. Vítajte doma. Všade dobre. Doma najlepšie.